Apeker vám predstavuje novinky firmy Paméza z výstavy Čersaj 2012. Uvidíte obklady a dlažby kameňovým vzorom, drevovým vzorom, obklady z červenej hliny, z bielej hliny a z porcelánu. Nová séria od módnej návrhárky Agatha Ruiz de la Prada má rozmer 25x40 a je nekonečný obklad, čo znamená, že po kvalitnom spracovaní nemožno vidieť, kde sa obklady spájajú. Farby a vzor série Agatha Puzzle sa veľmi podobajú doterajším Agatha obkladom, ktoré mali rozmer 20x20 a 25x50. Obklady Charm majú veľký rozmer 25x85. Sú vyrobené z červenej hliny s technológiou Inkjet. Paméza touto sériou chce zviditeľniť, že z červenej hliny je oveľa výhodnejšie a lacnejšie vyrábať obklady a dlažby než z porcelánu. Obklady série Dream majú rozmer 31x45, v budúcnosti preberú miesto od chýrnej série Urbana. Dream má viac farieb, oveľa viac dekoračných prvkov a dlažba existuje už aj v rozmere 60x60, nie len v rozmere 31x31 a 45x45. Veľmi sa podobajú obkladom a dlažbám z porcelánu, len sú oveľa lacnejšie. Dlažby Teak majú rozmer takisto 60x60, sú vyrobené z porcelánu s technológiou Inkjet, takisto ako Fronda. Fronda je veľmi kompletná, bohatá, pestrá a prekrásna séria, má rozmer 20x60, dostupné farby sú nasledovné: Abeto, Arse, Cerezo, Haja, Marengo, Musgo, Nogal, Perla, Roble a Venge. V tejto série teda nájdeme aj teplé, aj studené farby. Dekoračné prvky sa čiastočne používajú zo série Leňo, ale Fronda už má premyslenú, krajšie vypracovanú plochu. Séria Fronda doplňuje doteraz dostupné dlažby drevovým vzorom, ako napríklad je séria Flandes a Leňo. Fronda samozrejme bude aj skladom a aj vzorky budú dostupné pre našich partnerov. Kaliza 31x60 je svojím rozmerom exkluzívna ako obklady z porcelánu, no vyrába sa z červenej hliny. Cieľom Pamézy pri Kalize bol prirodzený vzhľad. Kaliza je vhodná rovnako na stenu i dlažbu. Giotto má kameňový vzor, základným materiálom je porcelán, séria je dostupná už niekoľko mesiacov a má veľký úspech. Obložili s Giottom už aj fasády namiesto kamene. Giotto funguje aj ako dekoračný prvok na stenu obývačiek alebo do predsiene. Element je vyrobený z porcelánu, má 4 farby ako huezo, bronz, aréna, ceniza. Povrch je protišmikový a preto element je vhodný aj na terasu alebo k bazénom. Thermal a Talavera sú taktiež vyrábané na vnútorné použitie z červenej hliny a ako sme už hovorili, produkty vyrábané z červenej hliny sú oveľa lacnejšie než produkty z porcelánu. Na záver uvidíte Thermal a Villa Lerma, dlažby so starovekým dojemom s prirodzeným vzhľadom.